Zlatinko, povedz mi, čo ťa trápi. A nič. Keď som videla všetky tie koláče... Si nervózna zo svadby? Možno. Zlato, nechceš mi niečo povedať? Nie. Na mňa to všetko len tak doľahlo. Práca, koniec s pašovaním. Všetci odo mňa ako od budúcej šéfky niečo očakávajú. Ale nemusíš to robiť, keď nechceš. Ty sa nemusíš za všetkých obetovať. Že keď som sa vracela domov, tak som si to takto nepredstavovala. No, vidíš. A to je ten život. Môžeš si všetko plánovať, môžeš si nakresliť tabulky v počítači. Aj tak všetko dopadne inak. Že ja sa bojím, že to nezvládnem. Prečo by si to nezvládla? Prosím ťa. Pozri sa na mňa. Ja som čakala Lidušku už, keď som bola na strednej a myslela som si, že sa mi zrúti svet. A nezrútil sa. A ako si si predstavovala svoj život? Neviem. Asi nejako inak. Asi by som bola niekde inde a asi by som robila niečo iné, ale to je úplne jedno. Mám 3 krásne dcery, ktorým sa môžem kafrať do života. Takže naozaj myslíš, že sa to môže stať hocikomu, každému? Akože v živote prídu ťažké chvíle? Samozrejme. Samozrejme, ale dôležité je, keď sa ľudia ľúbia. Pozri, detko s babkou sa ľúbili, my s ockom sa ľúbime a vy s Krišom sa ľúbite. No. Ľúbite sa, nie? Áno. Si si istá? Áno, mami. Veď vieš, že sa ľúbime. No, tak potom je všetko v poriadku, zlato. Neboj.